Teda tá láska k pazovskému kroju je vštepená deťom, vnúčatám. A ako je to dnes vám, keď sa obliekate? Nie vám je ťažko? Nie. Za 10 minút moja suseda, už teraz, keď som bola pre injekciu, aj keď som sa vrátila, som sa za 10 minút. A naočova ich, mám šnajderku veľmi kvínu, ktorá mi to všetko narytovala. Hej, no na druhú, už som aj obliečená. Aj toto mi tieto dala. Toto všetko, tie čipke, to mi všetko nadesila, takže nemám ničovýho, nič, to je za 10 minút. Aj mám radosť, že som radosná s tým, že sa môžem obliekať, že aj to tak s láskou sa obliekam, viete. Lebo veľmi málo je to teraz už. Veľmi, ja je Anna Zdychanová, naša suseda moja, ona sa isto, potom Anna Kuľhavi sa oblieka istota a nie to. Viac. Tí my tri pazovčanke sa obliekame do sukňu. Málo nás je to. Čo sa... A ja som baš si vravela všetkým, aj moja Marienka, keď videla. Mama, ja som nemyslela, že máš to ako sukňu. Pa čo ti môžem, čo do moje... Ona sa prvo troška bunila a potom rej, mama moja, keď ty chceš, tak potom tak nakaj bude. Ale mi buď živa aj zdravo, rej. No, možno by sme na záver mohli si spomenúť, čo to všetko ten pazovský kroj má. Ako to... koľko je sukieň? Ha, je to rubáč, dve bedrožke, aj na odhorka sukňa, aj ketenka, oplecko, prusľak, aj začas. Perľak chcem, mám aj tam perlov, ale už sa ja to telko nedávam si tie perľaku, voľa kedy, čo sme nosili, voľa kedy oni mali. A ja som nemala, a teraz mám, a niekedy sa aj tájdeme so ženami, s polkárami, tájdem v sukňach na šade. Tak nás teraz, keď sme boli na fakulte, sme boli zo seminári, tam boče vidieť slíke, obrázky, tak nás tak maľovali tam, mňa a Janu Zdychanovú, že sa boli sme tom, v Titových Užicách. A oni nemohli sa prekovať, tak tie bežali, že niečo varili, tak bežali, že by sa s nami stále maľovali. Aj tam pome vraj vymaľovanie, veľké nás vymaľujú, že by sme mali ako aj my uspomenú, že nám pošľú, aj že sme prišli kroji. Veľmi bolo pekne. Na hlave žena má ručník dnes a kytku však. Áno. A voľa kedy vlastne aj dievky teraz už ani nemáme v kroji. Dievky tiež nosili ručníky. Áno, nosili ručníky. Obične také ručníky, nemohlo sa to tak. No, kto mal, mali aj žandár plavý, aj delinový, aj kto bol bohatý, kto. Ja som mocka nemala. Moja mama nemohla, 13 mala dievčence. Nemohla nám tak kúpiť. My sme mali také obične ručníky. Pa, a teraz ich mám veľa. No a potom na záver na nohy ide čo? Idú pančuške, kapce, aj tak to idú na nohe, kapce aj pančuške, že by sme boli hrdie. Spomínali ste, bolo to zelenilo, potom lífam, či ešte lífane, kde? Čelárni, potom som bola na gradskom zelenile, som robila. Potom som bola všetkých, kde ma volali z Birova, tieto kancelárie, kde bolo na čím, ja som tam išla. A som veľmi veľa firmu, a potom som bedinovala veľa. Potom som isto, tak išla som do firme a z firme som odišla do Belehradu bedinovať. Nemohla som inakšie, nemali sme zem, nemali sme nič a muža som mala veľmi chorýho. A čo môžeme robiť? Keď som sa vydala, na týždeň mi odišlo do nemocnici. 16 rokov som mala, Bože, otec nerobili, matka nerobili, Paľo náš nerobil, nikto, viete. Aj on bol v nemocnici a ja som potom myslela, sa snalažiť. Potom som aj plastiky, vukoveč, nouka. Čo som nem nerobila, ani vám povedať nemôžem, čo som nerobila. Ale ďakujem Bohu, ešte som živá, ešte môžem aj chodiť, aj robiť, aj všetko ja održiavam, celý dom, aj všetko, ak ostriať rúžak, kiwi, alebo toto všetko troška mi loza zrátala. Ale máte krásnu aj magnóliu. Aj magnóliu mám, áno. A ju poťahujem tak, že by mi nešla na kýžu. Kým bol deda živý, on to sekal. A teraz ako deda 6 rokov zomrel, teraz sa ja borím s tým. Magnóliu mám aj tieto kavočke, rúže čuda máme. Máte pekný aj jorgovan. Aj jorgovan, aj bielý máme, ľala, aj takýto máme, dupli máme, krásne aj jorgovan. To veľmi užívam. Aj rozmarín mám, aj všetko mám. Aj kiwi, aj je to ká humne, neviem čo, aké vočke nemám. A malo mi je humne.
V Žalme 37, verš 4 sa píše: Hľadaj radosť v Pánovi a dá ti, po čom túži tvoje srdce. V Lukášovej kapitole 18, verš 16 píše sa takto: Dovoľte deťom prichádzať ku mne a nebráňte im, lebo takým patrí Božie kráľovstvo. Týmito veršami vám do pozornosti ponúkame Hrad prepevný, ktorom sa venujeme náboženstvu na školách a biblickej olympiáde. Na základnej škole Jána Kolára v Selenči prebiehala 3. biblická olympiáda, na ktorej sa zúčastnilo 70 žiakov slovenských základných a stredných škôl. Zámer vlastne, alebo zmysel, prečo sa toto organizuje, je hĺbšie skúmanie Božieho slova, Biblie. Vieme, koľko ako preveriacich. Biblia znamená, že je také vodítko, taký smerovník, mohli by sme povedať taký GPS, aby sme nezbudili v tomto svete, vidíme, že ako je to v dnešnej spoločnosti, že mnohé sú nástrehy, je tu násilie, drogy, pornografia, alkohol, mnohým nemravnostiam sa mladí, keď pozrieme správy, odávajú. Tak vlastne Biblia je ten návod, podľa ktorého máme žiť, je to Božie slovo, ktoré nám ukazuje, čo je dobré, čo je zlé. Biblická olympiáda prebiehala na tému biblickej osobnosti Daniela. Na súťaži sa zúčastnilo zo 16 prostredí. Novinkou tohto ročnej biblickej olympiády bola účasť žiakov stredných škôl. Daniel ako taký vyniká spomedzi všetkých v tom čase a preto je ten, ktorý je svedkom po celé časy. Generácie a generácie ľudí môžu z jeho osobnosti čerpať potrebnú silu a múdrosť v živote tejto časnosti. Práve v tom, že je požehnaný Pánom Bohom, práve v tom, že bol celý čas obrátený v tom čase otroctva k Pánu Bohu, dostalo sa mu takého veľkého umiestnenia na kráľovskom dvore a tí, ktorí boli neprajníci voči nemu, ktorí mu strojili všelijaké ťažkosti, aby ho znemožnili, v tomto vždy padli, práve v tom, že sa stávali proti živému Bohu. No, táto biblická olympiáda je súťažného rázu, znamená, žiaci sa hodnotia aj v tom zmysle, že sú rôzne odmeny prichystané, sú ceny, takže pre tých najúsilovnejších, pre prvé, druhé, tretie miesto je pripravený tábor na Slovensku, deti odcestujú behom leta na tábor a pre ostatných sú knižné odmeny, CDčka. No, môžem možno povedať, že a zaďakovať sa touto príležitosťou, že nás podporila finančne Národnostná rada, ktorá hradila všetky cestovné trovy. A tiež jednotlivé cirkevné zbory prispeli oferami a milodárami, za čo tiež sa poďakujeme. Žiaci súťažili v 4 kategóriách. Najlepšie výsledky boli v prvej kategórii. Prvé miesto obsadil Vladimír Gabriel Lovás za Radáča, v druhej kategórii najlepšie výsledky mala Karmena Kováčová zo Selenče, v tretej ako prvá sa umiestnila Karolina Bažíková z Lugu, kým v kategórii stredných škôl najlepšie postúpila Monika Bažaľová z Hložian, žiačka gymnázia Jána Kolára. Som získala prvú cenu v kategórii stredoškolákov. Ako dlho si sa pripravovala a kto ťa vlastne pripravoval? Pripravovala ma pani farárka Jasmina Kotesová-Medveďová. Pripravovali sme sa dosť dlho, ale ja môžem povedať, že ani toľko času som netravila na tú Bibliu, lebo som mala iné záväzky, ale 2 dni pred touto súťažou som si len tak prečítala, to bolo to. Čo ti bolo najťažšie? Najťažšie boli také otázky, ktoré boli trochu problematické. Nie problematické, ale tak trochu aj filozofické. Získal som prvé miesto na biblickej olympiáde. Je to poprvý raz, čo
No, toto mi je druhá biblická olympiáda, na ktorej som sa zúčastnil, ale toto je prvý raz, čo som dostal prvé miesto, alebo miesto prvých troch. Si sa dlho pripravoval? No, ani sme nemali toľko veľa času, lebo sme aj ponáhľali. Dosť sme ponáhľali. Bolo to pre teba ťažké alebo ľahké? No tak, stredne, aj ťažké, aj ľahké, lebo trochu mi je ľahšie, ako čo bolo nová zmluva. Aj tie citáty som trochu myslel, že budú, ale neboli. Tak mi to pomohlo. S nami sú žiaci, ktorí sa zúčastnili biblickej olympiády a sú z nášho prostredia. Presnejšie sú to žiaci zo základných škôl Hrdinu Janka Čmelíka, Simeona Aranického, zo stredných staropazovských škôl, Gymnázia ekonomickej a technickej školy a tiež aj z Krčedínskej základnej školy 22. júla. No, rozhovor začneme nie s touto olympiádou, ale s tou prvou, lebo práve na tej prvej Martin Lomen bol víťazom. Vtedy si bol vosmákom práve na tejto základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka. Teraz ako stredoškolák si sa znovu prihlásil do biblickej olympiády. Môžeš nám povedať prečo? No, môj hlavný motiv, aby som sa prihlásil, bol, nech sa naučím viacej z Božieho slova a o knihy Daniela, aby som sa viacej naučil o jeho živote a aby som vyštudoval správanie jeho. Môžeš nám povedať, ako to bolo na tohto ročnej olympiáde? A tohto ročná olympiáda bola veľmi pekná. Nás veľmi pekne uvítali, boli bohaté stoly jedla a taktiež testy, ktoré nám zadali, neboli ťažké. Nebolo potrebné mnoho času, aby sa urobili. Prečo sa na biblickú olympiádu prihlásili aj ostatní? Vypočujeme si v pokračovaní, teda konkrétne Nina. Prečo si sa ty prihlásila? Ja som sa prihlásila, aby som lepšie spoznala Božie slovo a aby som sa naučila niečo nové. A ďalší, čo si ďalší myslia o tom, prečo sa prihlásili? Taktiež, aby som spoznala lepšie Božie slovo a aby som spoznala predsa toho Boha. Vypočujeme si teraz aj stredoškoláka, či základoškoláka ešte? Stredoškoláka, teda prečo si sa ty prihlásil? Pretože mám rád skúmanie slovo Božie. Ešte jedna stredoškoláčka. Ja som sa prihlásila, pretože som chcela bližšie spoznať Daniela a jeho život aj dobu, v ktorej on žil.